Ja si myslím, že ľudia majú v každej generácii tendenciu hovoriť o svete, v ktorom žijú, akože je horší ako svet, v ktorom žili ich otcovia. A že všetci smerujeme do nejakého ľudského pekla. Ale moja osobná mienka je, že ľudia, keď sú už na tom svete tých 2,5 milióna rokov, tak sa v podstate nemenia. Stále sme nejakí lovci a zberači, tak ako sme kedysi sedeli pri tých táborových ohňoch, tak to máme v sebe a šialenci, ktorí strieľali ľudí, alebo zase naopak svätí a svätci, tu boli už v čase neandertálcov a boli v čase antiky a sú medzi nami aj teraz. Takže ani dobrý, ani zlý. Je taký ako my. Ja snívam o lese, ja snívam o svete, v ktorom sú lesy bez holorubov a ľudia sa nezabíjajú a majú sa radi. Je to svet, ktorý pravdepodobne nikdy okolo nás nebude. Ale snívať môžem, hej. To je možno, že ten rozdiel medzi ľuďmi a zvieratami a stromami, že my by sme mali mať nejakú kultúru, ktorá nás odlišuje od iných organizmov. Možno, že by sme mali predpovedať dôsledky svojich činov. A tá zásadná vec je, čo si myslím, že ľudia by si mali uvedomiť, je, že nie sme na tom svete sami. Že žiaden človek nemôže na svete existovať bez iných ľudí. A žiadne ľudstvo nemôže na svete existovať bez iných organizmov. A žiadne organizmy tu proste nemôžu jednotlivo existovať. Veľryby tu nemôžu byť sami o sebe a vlci tu nemôžu byť sami o sebe. Španieli tu nemôžu byť bez Anglicka a Rusi bez Ameriky. Sme navzájom prepojení a navzájom sa potrebujeme a preto by sme si mali navzájom nejakým spôsobom pomáhať. A to je to, čo môže urobiť každý. Nenadávať na vládu a rozmýšľať, čo môžem urobiť ja.